Ako ti mám teraz ešte veriť? Keď si mi klamala v tomto, tak kde mám záruku, že mi takto neklameš po celý čas? Ale ja som chcela iba pomôcť. Komu? Mne? Alebo veľkému stolu, ako sa na starešinovú ženu patrí? Nemám z teba ten pocit. Vieš, čo by na mojom mieste urobil nejaký iný chlap? Vykašľal by sa na sokolové reči, ktorý tvrdí, že musíš naďalej zostať pannou. Aj na tie tvoje blúdy, že niečo cítiš a vidíš. Nakoniec, čo ak sú to len tvoje ďalšie lži? Každý normálny chlap by ťa tu rovno oprel o stenu a ukázal ti konečne, kto je doma pánom. A urobil by si aspoň dediča. Lenže ja som niečo slúbil mojej Zore a Sokolovi. A ja svoje sľuby plním. Ja neklamem.